Tradičné slovenské zvyky na Silvestra a Nový rok odhaľujú bohatú históriu a kultúru našich predkov. Posledný deň roka, známy aj ako Starý rok či Babí deň, bol spojený s rozmanitými oslavami, veštbami a obradmi. Na Silvestra chodili po dedinách muži prezlečení za ženy, ktorí nosili slamu, aby zabezpečili dobrú znášku vajec. Za svoju snahu dostávali od gazdiniek výslužku, napríklad slaninu či pálenku. Ďalší zvyk, ometačky, zahrňal chudobné ženy, ktoré symbolicky vymetali piecky, aby v novom roku dobre horeli. Večera na Silvestra sa podobala tej štedrovečernej, no bolo povolené jesť mäso. Mládenci dotvárali atmosféru streľbou a práskaním bičmi. Veštby tejto noci mali predpovedať budúcnosť, od počasia až po osobné záležitosti. Symbolické zametanie smetí do kúta, zákaz prania a prísne pravidlá okolo návštevníkov domu reflektovali snahu o ochranu šťastia a majetku. Nový rok prinášal nové rituály zamerané na zabezpečenie prosperity a hojnosti. Na stole nesmelo chýbať bravčové mäso, symbol šťastia, zatiaľ čo hydina bola zakázaná, aby sa majetok nerozletel. Šošovica a mak predstavovali bohatstvo. Vítaní boli vinšovníci s prianím prosperity, no prví návštevníci museli byť muži, ideálne chlapci. Celý dom sa na Nový rok udržiaval v čistote. Ženy chodili do kostola v bielom, aby si zabezpečili úrodu, a varili sa halušky na podporu veľkých obilných klasov. Tieto zvyky, hoci dnes menej rozšírené, ukazujú, ako dôležitá bola pre našich predkov symbolika a tradície, ktoré im pomáhali vykročiť do nového roka s nádejou a optimizmom.